Tým, jak je Roatán veľmi plný expatov, a expati teda to sú tí Američania, Kanaďania, tak tá starostlivosť zdravotná sa výrazne zlepšuje. A teraz som sa bavil s kamarátkou, ktorej manžel je zubár a nastavuje kliniku na Roatáne zubársku, ale na taký high štandard, mi ukazovala technológie, to sú nejaké, že lasery za $100,000 a začína byť normálne turizmus, medical turizmus na súkromné kliniky na Roatáne. Samozrejme, public healthcare je tam nie na ideálnej úrovni a tie lokálne nemocnice sú fakt biedné, takže ak, tak súkromné, ale tie súkromné nie sú až tak zlé. Ak máte nejaký fakt, že zlý úraz, tak vás prenášajú vrtuľníkom alebo lietadlom na mainland do San Pedra Sula, čo trvá nejakých 40 minút. Ak je to fakt zlý úraz a náhodou to nestihnete, no tak akože je zle. Takže niektoré typy úrazov neodporúčam mať na Roatáne, ale inak je to akože začína to byť turistik, taký medical tourism destination. Ak sa ti páčia podobné bitcoinové myšlienky, sleduj naše METH kanály. A my už sa vidíme pri ďalšom videu.